Ahoj, vítaj u ďalšieho devlogu na hru Aquako. Aquako je manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorím v Godot Engine. Už je to rok, odkedy som začal vyvíjať túto hru a za tú dobu sme sa teda posunuli riadne ďaleko a hlavne aj vďaka vám a týmto devlogom, ktoré ma stále ako tak posúvajú dopredu. Hoci je to už pol roka, odkedy som posledný vydal, tak som späť s hromadou noviniek. Tak poďme na to. Počas tejto doby som sa tak povediac vrátil úplne na začiatok, a to na prerobenie ovládania lodí. Menil som kompletne vizuál UI elementov tak, aby boli väčšie a čitateľnejšie a takisto, aby mali aj viacej informácií v sebe. Taktiež som prerobil kompletne celý systém navigácie lodí, a to tým, že som zmenil generovanie sveta na A-Star Grid. Ten vlastne vytvorí plochu bodov po celom svete, ktoré následne dokáže využívať loď na hľadanie najrýchlejšej ciesty na dosiahnutie cieľa. Upravil som aj cieľovú destináciu lovenia, takže teraz už loď nechodí za boj, ale miesto toho si hráč musí vytvoriť rybársky región, ktorý následne priradí lodi a tá tam automaticky pôjde. Na to, aby ten rybolov vyzeral trošku dynamickejšie, som vytvoril aj template pre každý typ lode, ktorý následne kopíruje v týchto daných zónach. Tieto templatey určujú aj minimálnu veľkosť zóny, akú loď potrebuje, a taktiež určujú body, po ktorých má loď ísť počas tvínu, teda animácie počas rybolovu. Hlavnou vecou, prečo som prerábal aj tento navigačný systém, je okrem toho, že bol náročný predtým na výkon, aj to, že som chcel pridať nejaké boje. A to konkrétne tie, ktoré by zamedzovali lodiam prístup do určitej označenej zóny. Hoci mi to najprv dosť dlho nefungovalo, nakoniec sa mi to podarilo a tým pádom momentálne, keď si postavíme niekde boje, tak ich loď automaticky bude obchádzať. Týmto dokážem upraviť teraz trasu lodiam, ak bude chodiť tadiaľ kadiaľ ja nechcem, aby chodila, prípadne ak sú v hre nejaké skaly, tak ich týmto dokážeme označiť a vďaka tomu tam loď následne nepôjde. Ďalšia vec, na ktorej som hrozne dlho pracoval a nakoniec som sa ju rozhodol síce nepridať, je plánovač trás, ktorý fungoval vlastne tak, že si hráč mohol označiť body, kadiaľ má loď presne ísť a nevytvárala by si tú cestu sama. Lenže tam bol problém ten, že som potreboval na to až moc veľa funkcií všemožných a takisto som sa zasekol aj pri pridávaní boji do už vytvorenej cesty. Jo, a taktiež aj to UI vyzeralo dosť mizerne, takže som sa nakoniec rozhodol, že to zjednodušíme a že to zatiaľ zruším, respektíve že to zatiaľ schovám a možno to pridám niekedy na budúce. Každopádne určite mi napíšte, aký systém pohybu by ste uvítali vy a aký by sa vám tam najviac hodil, že či to nehať automaticky, nech si loď vyberá tú trasu, alebo umožniť aj vytváranie týchto manuálnych trás. Aktuálne je už 8. mája a ja som sa konečne vrátil ku game devu po asi 2 alebo 3 mesiacoch. Konečne som sa dostal ku novej feature, ktorú som už nejakú dobu plánoval, a to je kapitánov denník. Ten bude slúžiť ako rozšírenie ovládania lodí. Vďaka tomuto mám momentálne možnosť pridať viacej manažérskych a ovládacích funkcií pre lode, pretože inak by sa mi to tam nezmestilo a taktiež by to bolo dosť nepriehľadné. Vytvoril som si nové ikonky na ovládanie trás a taktiež na manažovanie posádky. Čo sa týka trásy, tak som okrem už predošlých vecí, ako bol náš domovský prístav a destinácia, pridal aj akcie, ktoré sa v tých daných lokalitách dajú robiť. A to konkrétne, že koľko paliva si máme dotankovať a takisto koľko máme vyložiť, prípadne uloviť v danej lokalite. V prípade, že by som to chcel nejak upravovať. Pre posádku som pridal novú funkciu, a to harmonogram, takže momentálne si už budeme vedieť nastaviť, kedy a ktorý člen posádky má pracovať, jesť, spať, prípadne variť, alebo bude mať aj voľný čas, ak mu ho nejaký dáme. Vytvoril som to pomocou buttonov, takže sa dá na to buď klikať, alebo aj dragovať, takže ako náhle si zvolíme nejakú činnosť, ktorú chceme pridať alebo upraviť, tak ju stačí iba dragnúť po konkrétnych hodinách, ktoré chceme upraviť, a tie sa automaticky zmenia. Taktiež som zvažoval zmenu funkcie posádky, a to tým, že vlastne nepotrebujeme úplne kormidelníka, kuchára ani nejakého opravára na lodi, ale mohli by to robiť v podstate všetci, alebo iba tí, ktorých si zvolíme na danú činnosť. Takže som pridal aj dve nové tlačítka, a to Repair a Use Wheel. Tlačítko opravovať slúži na to, že keď sa nám náhodou na lodi niečo rozbije, čo zatiaľ sa teda nedá, ale ak náhodou sa nám niečo na lodi rozbije alebo sa nejak loď pokazí, tak daný člen posádky bude poverený týmto opraviť a bude s tým súvisieť potom neskôr aj jeho skill, že aký vyskylený je daný človek, tak dobre bude opravovať a možno nebude opravovať a ešte viac to rozbije. A Use Wheel bude fungovať tým spôsobom, že ak náhodou kapitán
nebude v kapitánskom mostíku, tak aj tento člen posádky bude mať možnosť kormidlovať loď. A keďže už tie povolania nemali úplne zmysel, tak som ich odstránil a prerobil som aj malinko dizajn dokov, takže máme jedného kapitána a zvyšní členovia posádky sú už iba ako workery. Pritom ako som upravoval posádku, tak som sa pustil aj do opravy, respektíve úpravy prístavu. Konečne som sfunkčnil tu na pripínačku, takže ako náhle budeme chcieť, aby nejaký pracovník zostal v ponuke, tak ho vieme takto krásne pripnúť a ten tam zostane, zatiaľ čo sa ten najbližší, ktorý není pripnutý, odstráni. A taktiež som opravil, aby tam bolo vždycky maximálne 5 ponúk. A takisto som už začal pridávať efekty jednotlivým činnostiam, ako okrem práce, tak aj varenie, jedenie alebo spanie. A k tomu som začal upravovať aj perky, ktoré už neovplyvňujú loď, ale priamo workerov. Jo, to som aj zabudol spomenúť, workerov som taktiež úplne prerobil od základov, čo mi tiež dalo zabrať pár týždňov, pretože už to není ako jeden array 6 prvkov, ale už má každý worker zvlášť node, vďaka čomu ich teraz dokážem jednoduchšie a lepšie využiť aj na tieto účely. Do vysvetliviek som už pridal aj efektivitu, ktorá sa tu bude takto zobrazovať. Pridal som aj možnosť releasenúť workera a takisto šťastie, respektíve spokojnosť každého pracovníka, ktorá sa momentálne počíta podľa toho, jak je hladný, koľko má energie, či pracuje už ako unavený a podobné veci. A to všetko následne vplýva na efektivitu každého pracovníka, plus aj to, koľko ľudí vlastne momentálne pracuje na palube. Energia sa samozrejme získava tým, že sa spí alebo sa je. Nastavil som to tak, že každú hodinu sa prepočítava efektivita posádky s tým, že ak není posádka úplne plná, jej to znižuje efektivitu, takže je jedno, koľky pracujú, koľky spia, koľky jedia, ale ako náhle nepracujú úplne všetci naraz, tak aj to znižuje efektivitu, pretože tá loď potrebuje, aby celá posádka ju operovala, prípadne čím viac, tým samozrejme lepšie. Upravil som takisto vizuál textov, takže už majú takýto hnedý a niekde čierny outline, aby bolo všetko o niečo čitateľnejšie. Neviem, či to tak vyzerá úplne najdokonalejšie, ale však to sa bude ešte všetko prerábať, takže zatiaľ som s tým spokojný. No a týmto som dokončil všetko, čo bolo na toto video plánované. Čo si o týchto novinkách myslíš? Písni určite do komentárov a ak náhodou ešte nemáš pridanú hru na wishlist, určite to naprav.